Milujem tieto zápchy. Chvála Bohu, že u nás non-stop opravujú cesty. Koho by bavilo mať nohu stále iba na plyne? V decembri by to malo byť hotové, som počula. Len ktorého roku? Zahráme si hádanky? No daj! Dobre, tak začína sa to na S a musia byť pritom dvaja. Teda, mali by byť. S? S. Áno. Nešpekuluj, je to jednoduché. S. Mali by byť pritom dvaja. Spanie. Ty nezaspíš sama? Ale zaspím, ale som zvyknutá, že spíme dvaja. Miláčik, aj ja, ale dokážem to aj sám. Čo si na mňa taký zlý? Nie som zlý. No poď, poď, poď. Musia byť na to dvaja. A rozhodne pritom nespíš. S. Nespím pritom. Skákanie? Skákanie? A, áno, áno. Dosť pritom poskakuješ. No ale skákanie to teda nie, nie je. Nie, skáčeš pritom, ale nie je to. A čo to je? No, robíme to radi, len občas nemôžeme, lebo ťa bolí hlava. Aha, nemôžeme to robiť, lebo mňa bolí hlava. A môžu to robiť len dvaja? Môžu aj traja, aj celá skupina, len ty si vždy chcela, aby to zostalo iba pri tých dvoch. A do, tak počkaj, ešte raz. Začína sa to na S. Vždy som to chcela robiť, teda len vo dvojici a vždy som to chcela robiť len s tebou? To dúfam. No to čo neviem. Sex, Diana, sex! A to som vždy chcela robiť len s tebou? Nie, dosť, stačí. Už s tebou nehrám. Však strandujem. Len neviem, koho naposledy bolela hlava. Ale indicie. Ne, už nehrám.